Ak toto počúvate, prosím, vypnite to. Spálte pásku. Rozbite prehrávač. Nenechajte ten zvuk výjsť von. Moje meno je doktor Eliáš Piaty. A bol som fyzikálny akustik. Alebo skôr archeológ zvuku. Celý život som veril, že kameň je mŕtvy. Vy, čo pracujete s kameňom, viete, že to nie je pravda. Architekti to tušia. Prečo sa v gotických katedrálach cítime tak, ako sa cítime? Nie je to len svetlom a priestorom. Je to vibrácia. Moja teória bola prostá. Každý zvuk, ktorý kedy zaznel, každé slovo, každý výkrik nezmizne. Cykne do hmoty, do stien, do žuly, do mramoru. Molekulárna mriežka kameňa je ako nekonečný pevný disk. Chcel som zostrojiť zariadenie, resonátor, ktoré by dokázalo tieto mikroskopické vibrácie prečítať a prehrať späť. Chcel som počuť kázne v Notre Dame pred 1000 rokmi. Chcel som počuť bláto Michelangela, ako naráža do bloku, z ktorého sa stal Dávid. Chcel som počuť dejiny. Podarilo sa mi to. Pred 3 dňami. Mal som tu kus travertínu z rímskeho kolosea. Položil som ho do komory. Zapol som resonátor. Najprv to bol len šum. Potom krik dáve. Bolo to úžasné. Plakal som od šťastia. Počul som hlasy mŕtvych cisárov. Ale potom som urobil chybu. Bol som chamtivý. Zvýšil som citlivosť. Chcel som ísť hlbšie. Nie na povrch kameňa, ale do jeho jadra. Do času, kým bol ten kameň vyťažený. Do času, kým bol sformovaný v zemi. A tam som to našiel. Čakal som geologické zvuky. Pukanie zeme, tečúcu lávu. Namiesto toho som počul dýchanie. Nebolo to ľudské dýchanie. Bolo to pomalé. Jeden nádych trval storočia. Vychádzalo to zvnútra atómovej štruktúry. Pochopil som to príliš neskoro. Motá realita nie je pevná. Je to väzenie. Ten kameň, betón, oceľ, všetko, čo staviame, všetko, čo považujeme za architektúru, nie je úkryt pre nás. Je to klídka pre nič. Tie steny, ktoré staviame, nedržia strechu nad našimi hlavami. Držia to dole. Držia to uspaté. A ja som to zobudil. Mojím prístrojom som narušil frekvenciu väzenia. Počujete to? Už sú to 3 hodiny. Steny môjho laboratória, betón sa mení. Mekne, tečie ako vosk. Niečo sa tlačí von z podlahy. Niečo, čo bolo v tom kameni milióny rokov. Hľadal som minulosť, ale našiel som niečo, čo nemá čas. Architektúra vesmíru sa rúca, pretože som našiel nosný múr a vyvantal som doň dieru. Búchanie na dvere. Zvuk nie je kovový ani drevený. Znie to ako praskanie ľadovca. Je to tu. Nezerajte sa na geometriu stien. Ignorujte rohy miestnosti. Tam sa to začína. V rohoch, kde sa uhly nedokážu dohodnúť. Bože, ono to nemá tvár. Ono to je len prázdnota. Prosím, utíšte tú primitívnu reakciu vašej amygdaly. Ten tras, tá hyperventilácia, to je len atavizmus. Evolučná chyba, ktorú čoskoro korigujeme. Ste fascinujúci exemplár, naozaj. Váš strach je tak vulgárne hlučný. Dovoľte mi objasniť kontext našej interakcie. Vy sa domnievate, že ste obeťou kriminálneho činu. Omyl. Nie ste obeť. Ste plátno. Ste blok, v ktorom spí socha, a ja som jediný s dostatočnou kvalifikáciou, aby som ju oslobodil z väzenia vašej banality. Na mojich experimentoch som pochopil fundamentálnu tragédiu ľudskej existencie. Sme neukončené projekty. Naša psychika je barokový chaos, plná zbytočných uličiek a emocionálnych parazitov. Ego, superego, ID, to nie sú funkčné komponenty. To je štruktúrálna vada materiálu. Môj plán. Chystám sa vykonať architektonickú revíziu vašej duše. Väčšina ľudí žije v suteréne vlastného vedomia. Ja však plánujem zbúrať strop. Odstránim filtre, ktoré nazývate morálka a strach.
Sú to iluzórne steny, ktoré v skutočnosti nenesú nič, len váhu vašich vlastných ilúzií. Použijem sériu presne mierených neurochemických a psychosomatických intervencií. Nebude to bezbolestné. Bolesť je totiž jediný nástroj, ktorý dokáže preniknúť cez vrstvu ega. Bolesť je dláto a ja budem česať hlboko. Mojím cieľom je dosiahnuť stav, ktorý nazývam absolútna lucidita. Predstavte si myseľ očištenú od nánosov sentimentu. Myseľ, ktorá nevníma svet cez skreslené sklo emócií, ale v jeho surovej, geometrickej podstate. Keď skončím, nebudete už cítiť lásku ani nenávisť. Tieto koncepty sú pre nižšie formy života. Vy budete cítiť len čistú, chladnú logiku vesmíru. Stanete sa živým, dýchajúcim algoritmom. Prečo plačete? Sústrete sa. Musíme najprv zbúrať to, kým si myslíte, že ste. Anestézia by otupila estetický zážitok z premeny. Citujem výpoveď svedka z listu, ktorý sme našli na mieste činu. Vy sa ma stále pýtate na to isté. Doktor, či to ľutujem? Či ľutujem ten kameň? To je ako pýtať sa chirurga, či ľutuje nádor, ktorý vyrezal. Zničili ste blok obsidiánu v hodnote $500 000. A pritom ste si takmer amputovali obe ruky. Hehe. Hodnota. Vy vidíte cenu. Ja nevidím. Len cítim. Ten blok bol urážkou. Bol príliš páný. Príliš hmotný. Hmota je len chyba v priestore. Hluk. Vy všetci ste len hluk. Spánok som vyškrtol. Jedlo som zredukoval na nevyhnutné palivo. To, čo som tvoril, bola abstrakcia sochy ducha. Zlomila sa. Aj ľudia sa lámu. Ale kameň nie. Kameň len čaká. Küte volt áramon, házik új tar, de milnem Tvoje rovnice nedávajú zmysel. Viktor, to, čo si mi poslal, tá matematika, to je urážka termodynamiky. Tvodíš, že entropia je reverzibilná. To je, ako by si tvodil, že rozbitá váza sa zloží späť, ak ju požiadaš správnym tónom. Nepožiadaš, Artur. Prikážeš. A mýliš sa v terminológii. Váza sa nerozbila. Váza len zmenila konfiguráciu v priestoročase. Pre teba je to chaos. Pre mňa je to len iný typ poriadku, ktorý tvoj mozog, obmedzený lineárnym časom, nedokáže spracovať. Šialenstvo je len slovo pre architektúru, ktorej nerozumieš. Ten kameň na stole nie je hmota. Je to rezonátor. Opracoval som jeho vnútornú mriežku tak, aby zachytávala psychokvantový šum ľudstva. Strach, bolesť, nádej. Všetko sa to tam ukladá. Ty chceš prepísať konštantu zmetenosti. Přijďte mě, puste! Všichni jste stejní! Chci odsud pryč! Přijďte mě, puste! Všichni jste stejní! Chci odsud pryč! Přijďte mě, puste! Všichni jste stejní! Chci odsud pryč! Páni, žiadam vás o absolútne ticho. Ak si myslíte, že listujete v spise bežného pacienta, zatvorte ho a odíďte. Nemáte tu čo robiť. Ten muž, ktorého hľadáme, to nie je len kamenár. Je to anomália. Je to šialený, no desivo brilantný majster symboliky, pre ktorého je ľudská myseľ len ďalším materiálom na opracovanie, rovnako tvárnym ako hlina či mäkký pieskovec. Podceňovať ho znamená podpísať si rozsudok. Spomeňte si na incident spred 3 rokov. Vtedy neušiel z väznice preto, že túžil po slobode. Sloboda je pre neho banálny koncept. Ušiel, aby dokázal pointu, aby doručil odkaz.
Nie však na papieri, nie slovami. Hovoríme tu o psychoimplantácii. Prekonal steny dvoch najstráženejších ústavov v krajine, len aby do mysle iného väzňa, muža, ktorého nikdy fyzicky nestretol, vložil myšlienkový vírus. Čistú abstrakciu strachu. Dekonštruoval psychiku toho úbožiaka na diaľku, len pomocou symbolov a fragmentov reality. Preniesol dôkaz. Preniesol kód. Tento človek operuje mimo bežných zákonov fyziky a psychológie. Dokáže preniesť myšlienku cez priestor a čas s presnosťou chirurga a brutalitou kata. Je to živý vysielač, ktorý nepotrebuje frekvenciu, len vnímavé podvedomie. A to, že po ňom teraz pátra ten odsúdený profesor, nie je žiadna náhoda. Profesor nehľadá spoločníka na útek. Hľadá nástroj. Potrebuje ho, pretože vie to, čo vieme už aj my. Tento muž je jediný, kto dokáže odomknúť dvere, ktoré nemajú kľúčku. Páni, ak môžem doplniť kolegu z vyšetrovacieho, mýlite sa, ak si myslíte, že ho motivuje zisk alebo pomsta. To by bolo príliš ľudské. Najväčšie nebezpečenstvo tohto muža spočíva v jeho tvôdej, absolútnej odhodlanosti. Jeho myseľ je ako monolit. Nedá sa s ním vyjednávať, pretože on neuznáva rovnaké zákony existencie ako my. Počas našich sedení mi to povedal jasne. Realita neexistuje. To, čo vidíte okolo seba, steny, mreže, zákony, to všetko je len sen. Kolektívna halucinácia, na ktorej sme sa dohodli. Väčšina bláznov, ktorí toto tvodia, končí v kazajke. Ale on ten sen chce zmapovať. Tvodí, že našiel túhliny v štruktúre tohto sna. A tu prichádza tá jeho posadnutosť symbolikou. Pre neho symboly nie sú umenie ani metafory. Sú to súradnice. Sú to navigačné majáky v chaose. Používa ich, aby sa orientoval nielen v čase a priestore, ale v tom, čo nazýva ako profesionálna. Ako ste prešli cez bezpečnostné dvere? Ten kód nepozná ani vláda. Kód chcete, doktor? Kameň Morpheus, projekt 052455031. To je lož. S projektom Morpheus som skončil pred 5 rokmi. Zničil som vysielače. Nikomu som nič neposielal. Nevedome, doktor, váš strach vysielal. Každú noc, presne o 3:15 sa mi sníva ten istý sen. Stojím v lome, ale steny nie sú. A vy tam stojíte a šepkáte frekvenciu. Súradnice, našiel som vás, pretože vaša myseľ kričí tak hlasno, že to praská omietku na mojich stenách. Čo odo mňa chcete? Potrebujem preniesť tajomstvo. Napíšte knihu. Zverejnite to na internete. Neťahajte ma do svojich bludov. Papier zhorí. Servery zhádavejú. Ľudská pamäť je deravá ako pískovec. Ja nebudujem na dekády, doktor Severin. Ja budujem pre večnosť. Mám v hlave ideu. Pravdu o tom, že tento svet, tento čas, je len chyba architektúry vesmíru. Ak tú myšlienku vyslovím, zmizne. Potrebujem ju vytesať. Ale nie do tváru, do štruktúry. Nerozumiem. Ste kamenári, tak si vytesajte sochu. Nechápete? Kameň je médium, je nemý. Ja potrebujem, aby ten kameň kričal. Potrebujem vašu technológiu. Tú, ktorou ste vkladali traumy do potkanov. Chcem, aby ste moju myšlienku, môj mentálny vírus, previedli na frekvenciu, ktorú dokáže absorbovať kryštalická mliečka žúry. Vy chcete vytvoriť psychoaktívny monolit? Chcete do hmoty zakliať šialenstvo? Nie šialenstvo, prebudenie. Chcem postaviť stén. Obyčajný, čierny stén. Ľudia budú chodiť okolo a nič si nevšimnú. Ale keď sa ho dotknú, vaša technológia im poskytne kód. Obídu čas. Uvidia to, čo vidíme. Že koniec života neexistuje. Že hmota je len bezem. To je nemožné. Kameň nemá neuróny. Nemôže niesť informáciu. Mýlite sa. Kameň je najpomalšia vibrácia vo vesmíre. Je to zastavený čas. Vy ste vedec. A ja viem, ako viesť vláto po žile, aby kameň nepraskol. Vy viete, ako viesť myšlienku, aby nerozbila mozog. Spojíme to. Budeme tesať do kvantovej peny. Ak odmietnem, tak dokážem, že hmota je len ilúzia. Na vás. Ale vy neodmietnete, pretože ste zvedaví. Začneme hneď. Pripravte resonátor. Ja pripravím plátno. Ten šepot.
on ťa zje. Implantácia myšlienky v hlave horí, strach je tvoj. Život mení na bábky hry, vedec mlčí, čas je boj. Záznam 03225031. Odosielateľ. Hlavný reštaurátor. Predmet. Anomália v štruktúre pieskovca. Stupeň utajenia. Kritický. Zachytená transmisia. Rozviedka. Agent kód 09. Sova. Lokalizácia. Neznáma. Triangulácia zlyhala. Cieľ. Subjekt. Viktor. Kamenársky psychopat. Záverečná správa vedecké rady. Laboratórium CERN divízia pre anomálne materiály predmet. Dekódovanie jadra vzorka 88 beta. Ukončite experiment. Okamžite. Zalejte vzorku betónom a hoďte ju do najhlbšej priekopy v oceáne. Podarilo sa nám preložiť kvantovú vibráciu. Mysleli sme si, že nájdeme históriu. Mýlili sme sa. Salámu. Ale kameň nie. Kameň len čaká. Küte volt áramon, házig újtar, de mi